As you can see, gentlemen, this is going to be the easiest buck we ever made. Tommy, seriously, you gotta consider going into law. Zdravím vás, gamery! Vítajte v 13. epizóde toho slnečného Vice City a naposledy sme robili ten show business pre veľkých. Získali sme filmové štúdia a som rád, že tu máme v jednej epizóde tie zaujímavé veci. Ale zostávajú nám dva podniky, ktoré musíme kúpiť, aby sme ovládli kompletne mesto. Jeden podnik je povinný pre príbeh, druhý nie, ale za to je oveľa zaujímavejší, je najzaujímavejší, pretože je aj najdrahší a je to ten klub Malibu, ale nemáme na to peniaze, takže som si povedal, že ideme ich získať. Jeden spôsob, ako získate 100 000, je, že vyzbierate všetky skryté balíčky a oni by mali byť, jeden by mal byť tu, hej, už ho vidím. Tak som si povedal, že to robíme tak fajnovo, priamo s vami, že ich vyzbieram. Takže, to je jeden, 99. A druhý, ja myslím, že on je na týchto šutroch, ak si dobre pamätám. On tam sa tak nedostanete, buď v člnom, alebo... Je tu? Hello? Dobre. To je to, že človek si nemôže byť istý a ja si nie som práve istý. Keby bol tu. Myslím, že vidím. Poď. A ak legendy neklamú aj po rokoch, mal by som stať 100 000. No jo, 100 000. A vo vojenských kasárňach je dostupný vrtuľník Hunter. Hohohoj. No dobré, dobré mi, to sa mi páči ako odmena. Takže, poďme do toho klubu Malibu. V helikopterov by to malo byť len chvíľočka. Kúpime si ho a bude náš a spustíme príbehovú linku. Tu by som rád aj dokončil tejto epizóde. Lenže, no. Klub Malibu má minimálne jednu misiu, ktorá mi robila vždy naprieky a nervy. Taký závod, niečo naznačím a hneď každý bude vedieť. Je to jeden z najhorších závodov. Veď uvidíte, akože nebudem predbiehať. Tu je moje miláčik, tady. Dobre. Dobre. Fuj. OK. 120 000 nejde do luftu. Ale akože chcel by sme takto klub. Poďme na to. To je vončo. Kde sa toto dá uložiť, keď už je to moje? Haló? Tu nie je žiadna ukladacia pozícia. Tady, dobre. Ne. OK. Klub Malibu, tu sme mohli byť už veľakrát počas hry. Tu sme stretávali hlavne toho Kenta. Tak. To nevadí, aký máme teraz čas. Poďme. Podívajte na to. Pekná barmanka. Môžem sa ísť pozrieť najprv do tej kancelárie? Nie, nemôžem. Ideme tam hore. Podívajte na ňu. To je krásna kancelária. Podívajte, kto tu je. A už šňupe. Ken jeden. Tommy, hey Tommy, look at this. This is great. I've got us this mini bar installed. We got a whole bar downstairs, Ken. Yeah, whatever. Well, I got the chalkboard you asked for. Ah, that's the benefit of a law school education. The ability to follow instructions. No, I need a safe man. Oh, all right. Well, let me think. Safe. I got it. This guy will blow you away. That schmuck. He's on the inside. Where inside? In a police headquarters cell awaiting transfer. I think he's about to get paroled. Hehehe. No, aby bolo jasné, tak cieľom príbehovej linky pre Malibu klub je vykradnúť banku. Vesele. Nemám žiadne vozidlo, tak poďme na to. Musíte vykradnúť banku a prvých pár misií, prvé tri myslím zo štyroch, sú prípravy. Túto jasné prípravy a potom ideme na samotné vylúpenie. Takže, policajné veliteľstvo. Ó, počkať. Banšičko. Myslím si, že Banši by bolo lepšie.
na ten útek. Dobre. Vypravíme si to nejako takto. Nedá čitach. Ja vôbec to nie je banši. Dobre, policajné vedeteľstvo. No. Up. Dobrý deň. Ja zabehnem sem. Hej, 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 je tady, je tady. Hej, pekne sa tam infiltrujeme. No pán policajt, to mi vrsety. Nazdar. Nazdar, kľudci, jak se máte? Všetko dobré? Dúfam, že hej. Ó. Čo je toto? Prečo sa tam dá vojsť? Pardon za to. Dobre, policajná kartička. Pozrite, oni tu makajú, snažia sa hľadať tých zločincov. Toto mi dajte. Potrebujem niečo skontrolovať, šéfe, nebojte, koblihy máte. Niekde na prízemí, tam som vám ich nechal, vy nepotrebujete. Nazdar, kuku. Všetko v poriadku? Vidím, že všetko v poriadku. Ej, a tu nám sedí tento. Up. Tvoj prevoz to razil. Cam Jones? Yeah, that's me. I'm busting you out. Whatever you say. OK. No, ak sa nemýlim, teraz pôjdu po nás už policajti. Dobre. Vybehneme. Nebudeme to tu riešiť. Keme, si tu. Kde je ten Kem? Keme. Choď, Keme. Jejda. Dobre, beriem si to horšie vozidlo, kvôli tebe. Choď, poď. Poď. Dobre. Touto trasou som vôbec nechcel ísť, ale v poriadku. Dobre, v prvom rade potrebujeme znižiť ten tlak. O, jasné, aký sú dotieraví zrazu! Prečo sa mi to auto totálne oto... To si robíte srandu! Poď! No tak! Tio, to auto vôbec nereaguje! No, môžeme ísť od znovu, lebo kým vystúpim, tak to vybuchne! Poď, Keme! Sice mám zlé pneumatiky, ale stihneme im. OK, prosím. Dobre. OK, v uličkách. Dobre. Ja viem, čo robím. Dúfam. Chcelo by to nejaké iné auto, čo? Ne. Tam nepôjdem. Ale no tak. Už sme tak blízko. Mal som si pripraviť viacero... Ako na zavolanie. Poď, Keme. Jo, odkiaľ to... To auto tu vždy je. Hehehe. V skutočnosti by už nevedeli, kde som, ale v poriadku. Ty, oni vždy cieľene ma otočia, aby som nemohol pokračovať v jazde. Ja už to vidím. OK. O, priveske ma domov. Ne. Viete čo, kým som tady? Ja si idem po nepriestrelnú vestu. Aj zmeníme auto. Lebo sme im nejako zdrhli, čo som rád. Policajnú uniformu si necháme, prečo nie? To je pekné. Alebo že by som si potom skočil po oblek? No poďkeme. Poďke, mátore. OK, chvíľku vydržíme. Alebo kašľam na to. To auto vôbec nie je kradnuté. OK, to, ten útek stojí... No policajného riaditeľstva je vždy taký otravný. Hlavne ten začiatok musíte zvládnuť. Keď sa vám podarí ten začiatok, tak už ste za vodou. Len, no, treba sa rozbehnúť ako vždy. Myslím, že to všetci známe z týchto hier. Dobre.
Hej, jeho úkryt. Tak. No to som rád. Vlastne myslím, že oblečenie nám určite animačky, že? Dobre, naspäť do Malibu klubu. Nazdar kluci, šéf dorazil do svojho klubu. Hej, hej. A mi dovolte, ja si to tu uložím, nech máme Kema zaručeného. A poďme zistiť, koho potrebujeme ďalej. Ešte potrebujeme dvoch ľudí, myslím. No jo, to bude veselé. Strelec. We need a stick-up man, you know one? Hey, Tommy, this stuff keeps you sharp, man. Woo! I could be your stick-up man. Stick him up! You ain't a stick-up man, you're an idiot. Now get yourself a drink and shut up. Hey, get out of my way! Yeah. Ow. Relax. Cam, what do you think? Well, the best shooter in this town is a guy named Cassidy. Is that so? Yeah, a military guy, or thinks he is. I doubt he was ever in the army, but he certainly knows how to get a hold of guns. He'll be down at the shooting range. Jaj, Cassidy, Phil Cassidy. No dobre, no tak potrebujeme nejaké auto, ideme do centra, do Ammunition, ak si dobre pamätám. Á, dobre, čítach. Konečne nejaké normálne vozidlo. Tak, je to prípravné misie, no. Takže Phil, ten už bol vlastne v GTA 3. Keďže GTA 3 sa odohrala po dostiach Vice City, takže... Bol tam. Je tam aj spomenuté jeho meno? Určite tam je spomenuté jeho meno. Počkať, na moste ide tady auto, že? Nech sa nestratím. Toto, táto misia... No, je otravná, ako sa to vezme. Pretože... No, uvidíte. Robíte v nej niečo unikátne, čo doteraz ste v tejto hre vôbec nerobili. Alebo vlastne robili... Keď ste také tej sekvencii, že len strieľate. Ale toto je trošku ešte výnimočnejšie. Okej. Okay. No, kde to je? Už tam budeme? Hej, už sme tady. Tady. Jej, toto bude otrava, ak to zlyhám. Dobre, dozadu. Cassidy? Why? I'm looking for a man who can handle a gun. From this setup, I'm not too convinced. Son, I can shoot a fly off your head at 80 feet. Oh, really? Yeah, I learned it in the army. Fly shooting real popular in the army? Glad I don't pay tax. You trying to be funny, kid? Let's shoot! No ideme na to. Koľko bodov potrebujeme? Nejako 60 celkovo? Aby sme ho presvedčili, je tu nejaký limit. Keď ti vyprší čas alebo dôjde munícia, koho sa skončí. Ďakujem. Najbližší cieľ je za jeden bod. O, dobre, no ďalší cieľ je za dva, ešte tretí bude za tri, že? Dobre. Tak začnite. OK, pravé cetrelo alebo medzerník prsty preč. Nech to nestlačím omylom. Live ammunition! Aim! 3, 2, Phil! One, fire! Dobre. Dobre. Jaj. Dobre. Máme tam nejako 60 bodov, že musíme získať, že? Dobre. Okelu. Prečo zbytočne strieľam? Prečo nestrelám na toho, čo je najďalej, že? Keď je za veľa bodov. Uh, 29.
To by mohlo byť super. Len ešte tu máme to druhé kolo. No, poďme na to. Čo najviac cieľov. Môžete mi aspoň nejaký ukázať, nech viem. Hej, potrebujeme 60, do keľu ešte 31. Všetky ciele za jeden bod. Oj. Hej, to je z GTA 3 vlastne, že? Dobre. Oj, nie, ja míňam. Oj. 60. Dobre, máme 60. Super. Jaj, to je ešte ďalšia oblasť, ja som... Dobre, ale máme 60. To môžeme teda už totálne... Počkaj, veď vystrelame iba ťa muníciu, že? Okej, nemusíte mi to neustále ukazovať. Dajte tam, že platia všetky pravidlá ako predtým. Viete čo, dajme aspoň 70. Dobre. Jo, to je hnusné. Do keľu. Nejde niečo aj hentam, tie tri okna. Dobre. Už ma to prestáva baviť. Area clear. O. Mali by sme byť hotoví, že? Dobre, body v treťom kole, ja to chápem. Dobre, ja chápem, že presnosť je zlá, dajte mi pokoj. Filo? So, you want to do me a favor and help me put together a job? Son, after shooting like that, if you asked me to be your wife, I'd say... Nie. To fakt nepotrebujeme. Dobre. Takže, to by sme mali vyriadené. To som veľmi rád. Keď o tom tak premýšľam... Okej. Kúpim si... lepšiu brokovnicu, hej. Dajte mi to... Myslím, že posledná misia pre telefóny, ale... To budeme riešiť až po Malibu. Takže naspäť do klubu Malibu. A zase doma, prečo nie? Takže preuložíme, som rád, že strelnica vyšla na prvý pokus. No a teraz ide tá najhoršia časť tej prípravy. Aspoň mne to robilo vždy problém, neviem, niekto to má asi inak, ale šofér. Things are starting to come together nicely here. What's the plan, Tommy? Que pasa, amigo? The plan is you keep doing that like a moron. Anyhow, we need a driver. Tommy, I'll do it. I can drive. You want Hillary, mister. Not some smart-talking law school chump. Hillary's a real deal. You ain't never seen anyone drive so fast. I'll give him a call here. Hey, Hill. It's Phil. How's it going? No, don't talk. We'll reminisce later. You want to do me a favor? I got me a guy from up north. No, I don't think he was in the service. But he wants a driver for a bit of action. Okay, I understand. What'd he say? Well, he'll do it, no problem. Well, there might be a little problem. See, he has abandonment issues. Seems he won't work for anyone who can't beat him. Something to do with his mama. Anyway, he wants to race you first. Said he'd meet you outside. No, hey. Who is this freak? Why can't I meet someone normal for a change? You Tommy? Oh, of course you're Tommy. I mean, why else would anyone want to speak to me? Okay, consider it this way. I'll drive for you if, and only if, you can drive properly. Leave me alone, and I'll never forgive you. Okay.
Problém tohto závodu je, že on má super auto a my dostaneme Sentinela. No, on proste má lepšie auto a... No, už sme to dokázali. No, poď sem. Dobre. No, a už idú policajti. A tipnite si, po kom pôjdu... Po kom pôjdu páni policajti. Vieš čo? Urob otočku. Nech mám od teba pokoj. Vy ho tu musíte doslova poslať z tej trasy. Nabúral do policajtov? Nenabúral. OK, ja si to musím odsledovať. Aby som dobre zatočil. Taký trošku problém je, že vy ho nevidíte na tej minimape. Čo by som ocenil od tej hry, keby že to viem. Kde je Hypan Hillary? Okay, on je strašne rýchly ozaj. Takže ja sa nečudujem, ak bude priamo za mojou prdelou. Dobre. O, je priamo za mojou prdelou, rýchlo. Tommy, Tommy. A toto je hnusná cesta. O, zdalo sa mi, že ho spomalil pán policajt. Dobre. Kľúčové je je urobiť dobré zákruty. Ne. Gimme the... Wow! Ne! Ne! Ha! Ha! Dobre, dobre, poď zlatíčko, poď sentinelky! No, ne! Ne, zostaň tam! Prosím, hlavne tam zostaň, Hillary! Hlavne tam zostaň! Táto misia... Ne! Prečo? Ne! Dobre, mám posledný trik. Použijeme malú skratku. To je ono! On ide okolo. To je trotel. Yes! First try. First try! Treat me bad? Mám ťa tritovať zle, akože... OK. Dobre, ľudia. First try, táto misia, to boli veľké traumy kedysi v detstve. On nikdy ne... Prvá trauma bola nazbierať 120 000 na tento klub vôbec. Druhá trauma si poviete, yes, mám klub Malibu. Strelec, to nejako urobíte. Kema nejako oslobodíte. A potom príde Hillary. Aspoň ja som s tým mal problém, takže... Poďme na to ešte v tejto epizóde, nech to stihneme. Ideme na to veľké vylúpenie. Ale ja by som si rád pozrel tú kanceláriu bez tejto misie. Ozaj, myslím, že tá barmanka tu predtým nie je, keď... Kým nekúpite klub Malibu. Takže ste urobili aj trošku personálne zmeny. Dobre, poďme na to. Lúpeš. As you can see, gentlemen, this is going to be the easiest buck we ever made. Tommy, seriously, you gotta consider going into law. What the hell are you smoking, man? This ain't no simple plan. Well, who needs a simple plan anyway? Take communism. Now that was a simple plan. Didn't do Russia any favors, huh? Calm down, all right? With a team like this, it's gonna be no problem. We got Cam on safe. Phil, you and me will handle security. And Hillary will drive the getaway car. aren't you forgetting somebody? Somebody who helped you to no end in this town? Somebody Ken! Like- Ken, that's right. Ken here, he washes the money for us. And he keeps the drinks on ice. To je dôležitá úloha. Look, it's easy. Haven't you ever seen a movie? We walk into the bank. We wave the gun around and leave very rich men. OK. Akože myslím si, že Tommy, ty si už dosť bohatý. I'll drive. Great! A passenger! Wait till I tell the group about this. Jajaj. No poďte vy, traja. Poď, file. Á, už sa to nejako prestriedalo. Hillary je spolujazdec. To som rád, že si to... I am not! R2! Hey, shut up, you two, or you can get out and walk. Yeah, Hillary. Hyha. To by bolo dosť kruté ísť cez celé mesto. No, vylúpenie banky, no. Hehehehehaj. Tak, prosím, nech to tiež zvlákneme v poriadku. Aj, okolo našej vily.
Tommy, ty si vlastne prachač už celkovo, keď to vezmeme, máš autosalón. Ja neviem, či to hra nejako defaultne berie v hlave, že možno ešte nemáte žiadny podnik alebo čo. Ale jasné, to nemôžu tak brainčovať. No dobre. Aj hodil by sa nejaký checkpoint. Táto jazda, keď zlyháte, je otrávna. S čím mával? OK. Teraz potrebujeme našu výbavu. Dobre. Náš šofér odchádza. Bančička. Taká malá bančička. Dá sa vlastne do nej vstúpiť aj mimo misii? Alebo je to iba výnimočne pre túto misiu? Okay, guys. Nice and easy, just as we planned. No jo. Oblečenie inšpirované piatkom 13. No dobre. Tak, ja si dám... Asi toto. Samopalík. This is a raid! Nobody move! Everybody up against that wall! Šikovné. Phil, hold down the fort. Wilco, roger that! Come on, Cam, the vault's upstairs. Dobre. Ja vlastne, hej, ten revolver je niečo ako defaultná zbraň na túto misiu. V každej animácii myslím, že dostanete. Nemá tu niekto byť? No hej, nejakí hrdinovia. Tu zbroj by som si asi pošetril ešte, že? Že zoberme ju až neskôr, ak by to boli nejaké problémy. Okej. Okay. Dobre vy hrdinovia. Zase prečo by sa mali vzdávať, keď boli odtiaľ preč, že? Poď sem keme. Jejda, my musíme ešte vyčistiť trezor, že? Okej, okay, hotovo. Sme tady. Damn! It's a flangey 9000. This could take hours to crack. Or 5 minutes if you could find a manager. I'll go find where he's holed up. No takže manažéra. Pán manažér. No dobre. Phil, things still sweet? Sure. Everything's real quiet. A kde je vôbec Phil? Kde je Phil? Ja som asi slepý, ale ja ho nevidím. Á, tam hliadkuje, jasné. Dobre. Pán manažér, myslím, že vidím jeho kancel. To nedáte ochránkarovi ani... To je pekné, že si môžete pozrieť. Dobre. Kde je? You're coming with me. Okay, just don't shoot. No tak ja ti dám, že don't shoot. Ja budem šutovať. Lebo mi dáš pekne to heslo. Ten safe nám otvoríš. No jo. Je to Nobody move! Deje sa niečo? Všetko v poriadku, file? Okej, zatiaľ to vyzerá, že všetko v poriadku. Dobre. Pohodička. It's on a time lock. You might as well give up now. Hell, I can bypass the time lock. Then we just need your key code and we're good. Stay here. You try anything and you're dead. I'm gonna check on Phil. I'll be right back. OK. Chudák manažer. Musíme urobiť ten... Musíme si zobrať tie peniaze. I told you not to touch that alarm! The SWAT team will be here any minute. I could do with some help here, Tommy! Ale dobré. File. Idem ti pomôcť, neboj. Zaujať pozície. Surrounded? They're crapping themselves. Corrupt bastards. Tommy, the vault's open. Okay, we got the SWAT retirement fund. Let's get out of here. Okay, you asked for it. You had your last chance. They're storming the place. Take cover! OK, teraz to ako funguje. Už idú. Ja som myslel, že ich ide strieľať. OK.
A, sme tu obidvaja. Akože posledný, zbavte sa aj toho. A vezmem si muníciu. OK, Campbell fakt rýchly. To treba uznať. Dobre. Teraz ešte musíme zdrhnúť. Ako sa tam krčíme. Hey guys, get in. I got you covered. Uh-oh. Dobre. Poďte. Poďte, kuci. Rýchlo nastúpte. Keme! Neviem, čo robíš, Keme, ale prosím ťa. Poď. Trápny taxík. Ne! Prečo? Ne. No to sme pekne v keli. Zabudol si na Fila? Ja som na nikoho nezabudol. Môj problém je, že nemám auto. Čo mám spraviť? Dobre. Tak bude pekné rodeo z toho. Môžeme ukradnúť toto? Môžeš, prosím ťa? Podívajte, ako to, na to auto dorážajú. OK. Ja viem, že by som mal ísť hen tam. Ale ja mám lepší plán. Toto auto nemôžeme prelakovať, ak si dobre pamätám. To proste nezoberú, lebo policajné auto. Pôjdeme si zobrať niečo do našeho... Previti. Len si to ničte. Ja neviem, či mi to vyjde, ale ak mi to vyjde, bude to parádny kúsok. No, jasné. To je ono. Dobre. Sentinel. Ne! Do keľu! OK, to sa podarilo. Ani neviem ako. No tak, zlatičko, poď. Ha, som tady. OK. Takto ma policajte nespoznajú, vôbec nevideli taxík ísť dovnútra. Ako to, že ma pozná? To nie, to je jedno. To je myslím, že nejaký naskriptovaný iba. Dobre ľudia, tak sa mi zdá, že to máme už úspešne, že? Hihi. Banka vylúpená. Ozaj, môže to byť ešte jedna taká malá zmena, že keď vám zabijú Kema, alebo vy ho zabijete, tak to vôbec neohrozí misiu. On musel otvoriť ten safe. No, aby ste vedeli. Takže je to fajn. Sme v úkryte. No jo. Malibu klub tiež dokončený. 10 tisíc. Nozaj, keď ho zabijú Kema, tak budete mať väčší podiel, možno aj 100 tisíc, ak sa nemýlim. Akože je to sranda. O, pekný oblek. No dobre, akože dokončili sme teda klub Malibu. Teda zostával už iba jeden podnik, ktorý je dôležitý pre príbeh, ale máme tu ten telefonát a mal by ešte prestrojenie bankového lupiča. Mal by sa nám ešte niekto ozvať. Ale počkaj, ja chcem ešte do toho klubu Malibu pozrieť sa na tú kanceláriu, lebo mali by sme tam mať prístup už teraz. Á, telefonát. Tommy, I really enjoyed working with you. Ain't had so much fun since the region numb, pal. Anyhow, if you need anything, you call on me, you hear? Always remember those I served with. And I'm sure I can help you out, you hear? OK, ozval sa nám teda Phil a má pre nás misie. Takže tam by sme išli na budúce, potom ten telefonát. A to by mohlo byť...
No všetko pred tým posledným podnikom, že? No jo, tak sa to poďme obzrieť, prosím vás. Hej, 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 malo by to byť jos. A môžete si dodať aj toto dokonca. Mačetu. Jo, táto kancelária je tak pekná. Takže tu máme nejaké surf prkno. Tu je Cortezová jachtička model. Tu je ten minibar, tu je ten plán, ktorý by sme mohli dať aj celkom preč. Prevlek zlodeja nepotrebujeme. A kde je stolička? Manažéra. Aj páči sa mi takýto mini priestor. Je to cool, že sa môžete nakoniec potom aj ísť. Dobre ľudia, ale tu ukončíme epizódu. Na VC teda pôjdeme k Philovi, ten má len pár misií. Potom aj telefonát a možno rozbenieme aj ten posledný podnik, aby sme sa blížili už pomalé, ale ešte do finále. Ďakujem za sledovanie. Prajem príjemný deň, príjemné hranie. Majte sa.